V roku 79 bola vášmu podniku udelená červená zástava vlády ČSSR a Ústrednej rady odborov. Po odhalení rozsiahlej rozkradačky vám v roku 1982 túto zástavu odobrali. Áno. Čítajte. Obdivujem ťa a zároveň ťa varujem. Nerob si ilúzie, že si objavil Ameriku, keď si poukázal na vyčínanie a vystrajanie v reštauráciách. Ty nevieš, koľko miliónov v tomto okrese sa rozkladalo, koľko domov, aut, chát a nábytkov sa nakúpilo za štátne peniaze hospodárskym a politickým funkcionárom. No najlepšie urobíš, keď z tohoto okresu odídeš. Korupcia, na ktorú si upozornil orgány, bude ťa stále prenasledovať aj tvoju rodinu. Úloha, no už tak. Potom uvedom si, že toto všetko riadi mafia, ktoré sú milionári okresu a majú ťa možno zničiť, maj rozum a daj im pokoj si sám. Doplatíš na to len ty a tvoja rodina. Čest tvojej práci. Takže tak. No za čo ma označovali? Za to ma označovali ako aj na pracovisku, že som udavač. Ale pritom ja som však nikde nepísal. Ja som ani o tých veciach, ktoré boli predmetom toho zistenia tých kontrolných orgánov, ja som ani nevedel. Pán Dobrodenka, povedzte nám, v jakej funkcii vy ste pracovali? Ja som robil vedúco podnikovej kontroly. Kto to organizoval? Kto bol za to zodpovedný? Tak v prvom rade riaditeľ podniku. A v telefonických rozhovoroch, keď ma niekto telefonicky hovoril, tak sa mi vyhrážal, nadával mi. A dokonca sa ma pýtal jedenkrát, a to bol taký nejaký mladý chlapec, že kedy dám zavrieť Beleša. Beleš. Juraj Beleš sa menoval tento riaditeľ. No tak, ako som hovoril. Tak do toho 77. roku som ho považoval za mňa. On sa venoval skutočne len podniku a čestnej, serióznej robote. Ale už potom 77. roku už mal všelijaké iné záujmy, už to bolo na nám pozorovať. A nakoniec do toho 77. roku. Do toho 82. roku som aj s tým dobre vychádzal. On nemal nejaký ja som si vždycky svoje povinnosti splnil a ja som nemal voči nemu nejaké výhrady. Ja som jemu a veľa statočným ľuďom v tomto okrese ukrivdil a uškodil a zákerné a čo ja viem, ako ma z toho obvinoval. A nie len on, ale vôbec tu funkcionári ma zničia aj moju rodinu. Jemu aj na bezpečnosti, aj okresné orgány mu dali poznatky, že ja som ho udal a že to je útok proti verejným činiteľom, proti komunistom a čo ja viem, čo takto ma všelijako špinila a strachy mi robil, vyhrážal sa mi. Pritom chcem povedať ešte takúto vec. Si predstavte, on každý deň čítal ustanovku, ktorú píše okresná správa SNB. Ale k tomu ju dával ten daný. A takýto kurz sa, viete, nasadil proti mne. Každé ráno som musel napísať správu, čo som ako predošlý deň každú hodinu robil, prípadne s kým som sa stretol a s kým som sa rozprával a o čom som sa rozprával. Bolo to ponižujúce, ale ja som si nemohol pomôcť.
Aj písací stroj si zobrali, ja som písací stroj nemal. Nikto nesmel ku mne ísť, ani ja som do žiadnej kancelárie nemohol ísť. A prečo vám vzali písací stroj? Prečo Adam myslel, že aby som nepísal nejaké udania, nejaké anonymné listy. Strach každý deň, keď som išiel do roboty, čo sa bude. Som chodil so strachom do roboty. No. Ale už keď toho bolo veľa, som to nemohol psychicky zniesť. 31. mája som odišiel z roboty. Došiel som domov, napísal som list na vedenie podniku, aj na závodný výbor. A oznámil som im, že som z roboty odišiel. Do roboty nebudem chodiť, keď sa v podniku skonsolidujú medziľudské vzťahy. Len o nič iné mi nešlo. O toto mi išlo, aby mi dal každý pokoj, aby som tam nebol na výstrahu a ako nejaká čierna ovca, aby sa každý mne vyhýbal a každý bol vystavovaný do nebezpečia len preto, že sa so mnou stretne a že sa bude so mnou rozprávať. Dokonca ja som počítal už aj s tým najhorším, ja som už počítal aj s tým, že si zoberiem život. No tak oni reagovali tak na to, že ten slávny právnik v podniku, ten sa zobral aj so svojou družkou po závodoch a mali popísané zápisnice, kde dával tieto zápisy podpisovať jednotlivými vedúcimi závodov, kde bolo napísané, že aký som bol neprístupný a čo ja viem, aký pracovník a okrem iného, že oni nepočuli o mne, že by bol riaditeľ mňa označoval za udavača nebezpečného spolupracovníka bezpečnici alebo za písateľa anonymných listov. A keby to nepodpísali? A vopred, než došiel on na závod, ten, ktorý závod, tak on, riaditeľ, tam najprv zavolal a hovoril takto konkrétne. Tak on prišiel do právnik, Palo, toto sa musí spísať a to podpíšeš, to Beleš o teba žiada. Áno? Áno. Keď sa zápisy prečítal, som zistil, že to ide priamo proti Dobrodinkovi. Áno? Že Beleš sa chráni a napísal takú zápisnicu, aby sme podpísali proti Dobrodinkovi. Pravda, ja som mal k tomu trošku výhrady, no ale že Beleš to takto si praje, tak som to podpísal, áno. Podpísal, tak Beleš vládnu. On povedal, Palo, ja niečo poviem, to jak Boh keby povedal. To moci platiť. Áno. Mal 120 kg, ja som mal 110, do 10 kg bol ťažší. Áno, chlapisko. Ináč vedel rozprávať, búchať po stole. Áno, keď búchal po stole, tak to už bolo všetko ticho, áno. Na poradách aj ženy plakali vedúce, keď on skríkol. Áno. No, druhá vec bola tá, že Beleš furt proti Dobrodenkom a potom výhrady. Kústo Dobrodenka mal pravdu. Že Beleš mu diktoval a ten musel robiť, čo on chcel. Čo on potreboval. Beleš mi hovorí, Dobrodenka aj tak do roku z kápe zomre. On je chorý, on má žalúdočnú túto, jak sa to, rakovinu. Áno, črevnú rakovinu. Aby mi podnik mohol dať výpoveď a vzhľadom na to, že ja som bol práce neschopný, právnik
zavolal mojej ošetrujúcej lekárke, doktorke Švecovej, ktorej vynadal a pýtal sa jej, akým právom ona mňa uznala práce neschopného a tiež ju žiadal, aby mi práce neschopnosť zrušila. Čo ona jeho neuposlúchla, ale i napriek tomu, že ona toto odmietla, oni si prostredníctvom ďalších lekárov, a mám za to, že Beleš s jeho dobrým priateľom, riaditeľom Okresného ústavu národného zdravia si to tak zariadili, že mňa z nemocnice nevyliečeného vyhodili a v správe ošetrujúci lekár podstatu choroby, ktorú som mal, vyškrkal. Zabránil mi ďalšej liečbe. Počas práce neschopnosti Augustína Dobrodenku dostával riaditeľ podniku signály, že zneužíva liečebný proces a chodí vlastným autom. A riaditeľ podniku ma poveril, aby som napísal list riaditeľovi nemocnice s tým, aby prešetrili jeho zdravotný stav. Podľa zákona o zdraví ľudu som tento list skoncipoval, riaditeľ podpísal. Obratom sme dostali správu, že náš list naša sťažnosť je opodstatnená, alebo požiadavka na prešetrenie zdravotného stavu je opodstatnené, pretože sa jednalo o simulanta a okamžite bol uznaný práceschopným. On povedal, Pálo, čo pôjdu po Dobrodenkovi, no aj tak do roka skápe, on je chorý, on zomre, áno. Nie. Žiadne zápisnice proti Dobrodenkovi sa nespisovali, len som bol poverený riaditeľom podniku Belešom v roku 1983, aby som navštívil niektorých vedúcich závodov, aby sa títo vyjadrili, aké bolo postavenie Dobrodenku v podniku reštaurácií. Každý dotazovaný sa vyjadril, že boli prioritné a že Dobrodenka sa rovnal, čo sa týka rozhodovania, postaveniu riaditeľa podniku. Dokonca v niektorých prípadoch ho i prevyšoval, pretože zariadoval si veci po svojom. Za mňa práve bolo 10 riaditeľov, áno. Na Beleš bol tretí od konca, áno. No ja som celý čas pracoval za Beleša ako vedúci. Ja som s ním nikdy nemal žiadne potíže. Vedel ma pochopiť aj jeho. Čo bolo treba, to som spravil pre podnik, zariadil a vedel si oceniť. Aj odmenu vedel dať zamestnancom. Až niekto povedal riaditeľovi, že ma videl s tým a s tým, alebo že niečo počul, že som ja povedal, tak on dostal odmenu z fondu vedúceho 1000 aj 2000 korún. No, mňa chceli zničiť preto, že som bol pre nich nepohodlný, že som o veciach hovoril, ba i písal. Dobrodenka sa vyznačuje ako písateľ i anonymných, i podpísaných údaní, ktoré väčšinou sú nepravdivé. Dobrodenka je podľa môjho názoru necharakterný a podlý človek. Ťažil z tolerancie a dobroty Beleša. Beleš bol z riaditeľov ozaj riaditeľ. Keď zamestnanec potreboval niečo, on vedel veľmi dobre pomôcť. Aj po prátovej stránke, aj po všetkých stránkach on vedel pomôcť. Jak vedel ostro zautočiť, keď si neplnil niekto povinnosti, tak bolo zle. Ale ináč, keď si plnil povinnosti, či vedúci, či upratovačka, keď si posťažoval, on vedel chybu okamžite realizovať a napraviť. To zamestnanci na neho nemohli v tomto prípade nikdy nadávať, áno. On mal náš dobrý plat, Dobrodenka, ako vedúci revízneho oddelenia. A nie v druhom rade
nebol som ja ten, ktorý sa zúčastnoval alebo podielal na zásobovaní rôznych chlastpartií, ktoré sa prevádzali na rôznych závodoch a okrem iného aj na streche budovy okresnej správy SMB. Ale sa nikto neopýtal. Súdruhovia, z akých prostriedkov to pijeme a jeme. Riaditelia, funkcionári z OVKS, z ONV, takí tam boli. Augustina Dobrodenku poznám. Je to veľmi zlý človek, ktorý každého ohovára, nepravdivé údaje udáva o ňom. A tento človek celú dobu, pokiaľ pracoval ako vedúci podnikové kontroly, sa obohacoval a zneužíval dobrotu Beleša na vlastné obohacovanie celej rodiny. Ťažil z dobroty terajšieho riaditeľa podniku v reštaurácii a takisto píše na ňu anonymné údania. Toto sme zistili. Dobrodenka nemal žiadne vzdelanie a mal priznaný plat ako plný plat ako vysokoškolák. Poberal neoprávnené prémie, podiely z fondu vedúceho, účtoval si cesty ročne vyše 30 až 40 tisíc korún. Také cesty na služobné cesty vôbec nemohol fyzicky absolvovať. Počas celú svoju dobu, ako pracoval v funkcii vedúceho podnikovej kontroly, nerobil nič iné, len ľudí kontroloval, zneužíval svoje zistenia vo svoj vlastný prospech. On sám toto robil a hneď on síce však pre túto úlohu tam bol dosadený do toho podniku. No ako? A pritom predtým nebol 3 roky nikde zamestnaný, len preto, že na súde mu boli dokázané, že bral úplatky, že tam holdoval alkoholu, proste jeden skorumpovaný bývalý sudca. Sledoval ma, kedy z kancelárie výjdem, lebo kedy do kancelárie vojdem a keď náhodou niekto ku nám prišiel, tak počúval pri dveroch, čo sa rozprávame. On nás sledoval, on špicloval na, on chodí, ja neviem, čo ho k tomu viedlo, čo nie. Ale ináč, to je taká, to je jeho charakteristická povaha. Ináč každý o ňom hovorí, že je to intrigár, taký človek, ktorý sa, taký nespratný. Pritom... K veciam, ktoré uvádzal Augustín Dobrodenka, sa nemiem vyjadrovať, pretože poznám asi ich obsah. Sú nepravdivé a tieto údaje si vymýšľa. Preto sú aj tie jeho údania na moju adresu také nekorektné, zlé, podlé, s úmyslom mi škodiť. Ale mne, čo už mi môže škodiť vážne chorému človeku, teda mu doporučujem, aby na sklonku svojho života vstúpil do seba a povedal si konečne, moc som škodil ľuďom i tým, ktorým mne v živote nič zlého neurobili. Dobrodenka bol postrachom na podniku, ľudia sa ho veľmi báli a nazývali ho Pinochetom. A pretože však ja som dostal aj nejaké, ja som odviedol kus statočnej práce, čoho dokazujem, že som dostal rôzne ocenenie za túto moju statočnú prácu. Ja som v podniku dlhé roky robil som statočné, za čo som dostal aj rôzne ocenenie, vyznamenania, ako napríklad nie v druhom rade sú moje pracovno-politické hodnotenia a toto nebolo vôbec brané v úvahu. Ale tak ako mňa oni znehodnocovali, na druhej strane alkoholika a úplatkára, bývalého skorumpovaného sudcu Šrámeka, toho si vážili, toho docenovali, ten bol No, vzhľadom na to, že mňa vyhodili z roboty, nemal som sa možnosť zamestnať, už aj vzhľadom na moje zdravie. Vyhodili ma z nemocnice
Podal som na súd žalobu, tá sa stratila, 8 mesiacov nebolo. Rôzne prieťahy realizácie tejto žaloby sa robili. Tak som sa rozhodol a požiadal som ministerstvo vnútra, aby mi odnali občianstvo a vysťahovali z republiky. No, že musí v tomto svazku socialistickej spoločnosti zotrvať žiť. Proste zamietli mi to. Robil som do decembra 86, kedy som dostal infarkt. Všetko zbytočné. Však to dobre viete, ako. Čo budem o tom hovoriť, čo budem ešte to trúbiť do sveta, čo ja mám s rodinou. Na posmech. Ja nemôžem ani o tom hovoriť. Nakoniec to sami dobre viete, že ako to manželka znáša, ako jaký má. To sa nedá povedať. To, čo my máme, čo. Prečo ste sám nezačali odhalovať korupciu? Veď ste o nej tušil už pred rokom 82. Čo vám mám na to povedať? Chcem povedať na to, chcem povedať. Ak by som si to bol býval dovolil, tak nebol by som do 82. roku pracoval možno len do toho príslušného roku, kedy by som to bol býval povedal. Riaditeľ, ten zomrel v jeseň. Ten zomrel.